Človek nikdy nevie, čo ho čaká na nasledujúci deň alebo o 2 dni a preto je zbytočné si kaziť možno týždeň alebo mesiac alebo súdiť seba, dokonca odsúdiť seba len na základe jednej veci, ktorú spravím zle. To je asi najväčší breaking point, pretože veľa ľudí spraví len jednu vec zle a už si hovoria, ja som zlý, ja neviem spraviť toto, neviem spraviť toto len na základe jednej veci. Ponaučím sa, idem ďalej, 5 sekúnd, spravím nejakú chybu, zahodím to za hlavu, za 5 sekúnd už o tom neviem. Veľa ľudí jednoducho premýšľa nad tým, čo spravili zle, postavujú sa nad tým, nie, na čo? Na čo? Proste jednoducho spravil som blbosť, OK, alebo spravil som chybu, OK, ponaučím sa, idem ďalej, už tú chybu neurobím. Takže základ je nikdy sa neodsudzovať samého seba, pretože keď nerešpektujete samého seba, nebudú aj rešpektovať druhý. Musíte si stať za tým, čo poviete. Musíte dodržať to, čo sami sebe poviete, pretože keď vy si poviete, že vstanem o 7 a vstanete o 8:30, nikto vám to nebude vyčítať. Jediný, kto si to bude vyčítať, ste vy. A pretože viete, že sa nedokážete na seba samého spoľahnúť, tým pádom nie ste úprimní sami k sebe. A toto je tá najväčšia chyba. Byť úprimný sám sebe je základná vec k tomu, ako sa neustále posúvať ďalej.